profesorka PhD Alexandra Bitušíková, kandidátka vied, ukončila etnológiu a získala titul PhD na SAUKE a Univerzite Komenského v Bratislave. Od roku 1991 pracuje v Ústave vedy a výskumu, neskôr Inštitúte sociálnych a kultúrnych štúdií Filozofickej fakulty Univerzita Mateja Bela, z toho 7 rokov ako riaditeľka. Od roku 2001 do 2008 pôsobila ako stážistka v Európskej komisii a Asociácii európskych univerzít v Bruseli. V súčasnosti je profesorkou na katedre sociálnych štúdií a etnológie Filozofickej fakulty UMB. Jej vedeckým zámerom sú najmä urbánne štúdia, postsocialistická transformácia v Strednej Európe, sociálne hnutia, diverzita, identita, kultúrne dedičstvo a gender. Je autorkou mnohých domácich a zahraničných publikácií. Určite neobídite tieto stolíky, pretože je tam naozaj čo čítať a prelistovať si. Od roku 2015 je národnou delegátkou Standing Working Group on Gender and Research and Innovation pri Rade Európskej únie. Od roku 2014 do 2019 bola prorektorkou pre vedu a výskum v Banskej Bystrici na Univerzite Mateja Bela a v súčasnosti je riaditeľkou Univerzitného centra pre medzinárodné projekty Univerzity Mateja Bela. Neviem, či som niečo nevynechal, ale myslím si, že určite by toho bolo ešte viac. Takže pekné popoludne a ja želám a ďakujem veľmi pekne za pozvanie, aj milé privítanie. Hneď na úvod by som rada povedala, že sa teším tomuto projektu veľmi, lebo ja som veľká fanúšička týchto takýchto komunitných a občianskych iniciatív a sama sa považujem za aktívnu občianku a angažujem sa v rôznych takýchto hnutiach aj v Banskej Bystrici. Takže držím projektu palce a budem sa tešiť ešte, keď viac sa o ňom dozviem. Zatiaľ na úvod. A pani Bitušíková, vy ste teda zástupkyňa tej vedeckej obce. Nie len, že robíte vedu, ale ju aj učíte mnohých našich budúcich vedcov. A v podstate taká najväčšia veda, ktorá vás obklopuje, je antropológia. Tak skúste nám povedať trošku bližšie o tom, čo tá antropológia je. Tak by som začala tak možno trošku odzadu, alebo pre vás starších, vy zrejme si budete pamätať, že počas socializmu sa antropológia spájala skôr s tou fyzickou, biologickou antropológiou u nás a študovala sa na prírodovedeckej fakulte. To, čo som ja študovala, sa za mojich čias volalo najprv etnografia, potom etnológia a teraz sme prešli na to širšie sociálna a kultúrna antropológia, lebo taký je trend všade vo svete. Vlastne tá sociálna kultúrna antropológia sa už od 19. storočia rozvíjala. Máme tu áno tento obrázok. Väčšina ľudí si predstaví antropológa niekde v domorodom kmeni, kde skúma ich kultúru, žije s nimi aj celý rok. Tak to naozaj bolo voľakedy, dávnejšie teda, v 19. 20. storočie, ešte áno. Ale tých domorodých kmeňov už je pomaly menej ako antropológov vo svete, takže aj antropológovia si museli nájsť aj nové výskumné pole a tým teda presunuli sa z domorodých kmeňov aj do moderných spoločností a to nie len na dedinky. Ja keď som začínala pred 100 rokmi ešte za socializmu, tak vlastne väčšinou sme my chodili po dedinách a robili sme aj zbery. Ja som najprv aj v múzeu pracovala trochu, tak sme robili aj zbery, veľmi veľa aj v Honte. A potom samozrejme sme sa presunuli aj do toho mestského, exotického prostredia. Je to isté aj preto, že vlastne naozaj tých kmeňov nám ubúda, domorodých a už hádam ani nie sú neobjavené, ešte občas niekde sa objaví v každom pralese nejaký cestovateľ objaví nejakú skupinku, ktorá je nepopísaná úplne, ale naozaj toho je už málo, takže väčšina obyvateľstva na svete žije teraz v mestách. Je to od roku 2000, asi sme dosiahli ten prelom, že to už je nad 50% populácie svetovej žije v mestách. Tie mestá sa nám rozrastajú a samozrejme poskytujú strašne veľa podnetov tiež na výskum, na štúdium, ale k tomu sa ešte dostaneme.
Čo tá antropológia skúma vlastne, alebo aký je jej rozdiel napríklad s takou sociológiou, je, že v centre nášho záujmu je človek, naozaj. Čiže my sa na všetko pozeráme cez oči našich respondentov, ako ich voláme, s ktorým vy môžete byť kľudne, každý z vás, respondentom antropológov, že teda budete odpovedať na nejaké otázky týkajúce sa buď kultúry, alebo spoločnosti, alebo spôsobu života v Modrom kameni napríklad. Čiže takýto antropológ, sociálny, kultúrny, keď za vami príde, tak bude väčšinou sa pýtať na tieto veci, ktoré sa týkajú rozvoja kultúry, alebo tej ktorej lokality. Môže ísť o materiálnu kultúru, ako je napríklad architektúra, alebo tú nemateriálnu kultúru a spirituálnu, duchovnú, vrátane možno až folklóru, čo je tiež jedna teda z oblastí, ktorá spadá pod aj kultúrne dedičstvo, ale aj pod záujem sociálnej a kultúrnej antropológie. A skúmame, čo nás tiež zaujíma, najmä teda takých veľkých vedcov na veľkých univerzitách, ktoré majú veľa peňazí na výskum, že teda robia aj tie porovnávacie výskumy, že čo napríklad máme spoločné ako ľudia žijúci v rôznych prostrediach, v rôznych krajinách a v čom sme rozdielni. Asi tak. Tie rozdiely a podobnosti sú dôležité a to porovnávanie. Ja si pamätám, keď som čítal jednu knihu od Ruth Benediktovej, že som ju čítal deťom, lebo to, čo našla v tých domorodých kmeňoch, tak všetko buď pasovalo na nás, alebo to bolo práve naopak, že myslím si, že jedno tam bolo s tým, ako nevestu pred sobášom držali v malej miestnosti a vykrmovali ju, aby bola čo najtučnejšia, lebo vtedy bola najkrajšia nevesta. A druhé bolo, že cestovali batáty ako zemiaky pod zemou, pretože zase verili, že batát môže v noci cestovať a je dobre, keď sa vráti, lebo ak nie, tak vlastne ukradli nám ho susedia a ostal tam. Takže veľa takýchto zaujímavých príkladov z tých domorodých kultúr, ale čo bolo pekné, že vlastne to bola celá kniha o tých troch kultúrach a nakoniec rozprávala o našej kultúre, že to poprepájala. A to je to, čo môžete sa spýtať, no čo z toho my v Modrom kameni z nejakej antropológie môžeme mať? Prečo je to dobré? Na čo máme daňoví poplatníci platiť takýchto darmožráčov? Ale ja si myslím, že tá sociálna kultúrna antropológia je nesmierne krásna disciplína a veda, práve preto, že je o človeku. A pre mňa je to takmer ako terapia niekedy, keď sa rozprávam s ľuďmi, lebo to je náš hlavný akože nástroj. My nepotrebujeme stroje ani nič, my potrebujeme sa rozprávať s ľuďmi a zaznamenávať tie rozhovory a pozorovať, ako život plynie. A čo je fakt to najúžasnejšie, a vy ste to už spomenuli, čo mne to dáva, že vždy si uvedomím, že napriek tomu, že môžeme byť rozdielni, môžeme mať jeden čiernu pleť, druhý žltú, iný takú, onakú, môžeme žiť v malej dedinke alebo v New Yorku, v konečnom dôsledku sme si veľmi podobní. Všetci máme rovnaké tie základné potreby, či je to zdravie, láska, rodina, priateľstvo, solidarita. Toto je v každom kmeni a v každom Modrom kameni, v každom meste, v každej dedinke je nám toto spoločné a blízke a preto si myslím, že je dôležité poznať a študovať aj teda tie rôzne kultúry, vrátane samozrejme tej našej. A možno sa stávať lepším človekom vďaka tomu, možno aj otvorenejším a tolerantnejším. Toto v našej spoločnosti trošku chýba, tá tolerancia. Vieme, že súčasná turbulentná doba jej nepraje, ale práve tým, že budeme poznávať vlastnú kultúru a iné kultúry alebo vlastnú spoločnosť, iné spoločnosti, tak môžeme pochopiť, že jednoducho nemá význam, aby sme proti sebe bojovali, ale aby sme boli naozaj k sebe lepší a tolerantnejší. To som tak už zjednodušila, ale asi tak. Ešte sa určite vrátim aj k tomu globálnemu a lokálnemu, ale povedzte nám teda, keď vy
nie ste len všeobecná antropologička, ale ste sa zamerala tak trošku na tie mestá. To znamená, voláme to urbánna antropológia. A existuje aj vidiecka, rurálna. A potom si ten antropológ sa naozaj tak špecifikuje, že ja budem chodiť len do miest a ty budeš chodiť do dedín? Asi sa to úplne tak nedá, samozrejme. Aj ja chodím aj po dedinách, ale to mesto ma začalo zaujímať vlastne tak po tom 89., keď ešte u nás veľmi ten výskum mesta nebol taký rozšírený. Dobre, historici robili z historického hľadiska výskum miest, ale my sme sa začali zameriavať v Bystrici, bolo nás viac, kolektív, práve na výskumy mesta prvorepublikového, Banská Bystrica, Zvolen, potom aj ďalšie mestá sme do toho pridali, pretože začínala sa nám budovať demokracia a vlastne to medzivojnové mesto tiež bolo mesto demokratické. Prvá Československá republika bola demokratická krajina. Takže preto sme vlastne sa začali zameriavať na rôzne javy mesta toho z prvej republiky, lebo ešte aj boli pamätníci vtedy, samozrejme. Čiže sme nahrali veľa rozhovorov ešte s pamätníkmi, ktorí si to obdobie pamätali a opisovali ho ako nesmierne otvorené, tolerantné prostredie tej prvej republiky, ako bolo, ako spolu nažívali Slováci, Česi, Židia, ako bolo trojjazyčné, skoro každé naše mestečko bolo slovensko, maďarsko, nemecky hovoriace. To bolo bežné ešte za prvej republiky. Takže toto bol náš záujem vtedy. A potom sme sa samozrejme premiestnili aj do toho súčasného mesta, lebo je veľmi zaujímavé sledovať tie premeny, ktoré po tom 89. nastali. Čiže robili sme rôzne témy od pamäti, ako aj túto pamäť mesta a s tým spojená identita, na základe čoho si svoj vzťah k svojmu mestu vytvárame. Čo sú také hlavné tie body, tie fenomény, na základe čoho som hrdá na Modrý kameň, na Banskú Bystricu a podobne. Potom sme robili premeny verejných priestranstiev, lebo pravda, že s tým vplyvom aj globalizácie, aj rôznych developerov a podobne sa tu obrovské zmeny udiali v našej krajine, aj teda vizuálne. Takže skúmali sme aj tieto veci. Zaujíma ma vždy veľmi, že prečo sú niektoré miesta, aj v tom meste napríklad, plné ľudí a niektoré, hoci sú aj výborne nadizajnované, krásne vyzerajú, tak zývajú prázdnotou. To sú tiež jedna z mnohých tém, ktoré nás zaujímala. Aké sú tie príležitosti v meste, aj tie spoločenské, čo ľudí zaujíma, na aké príležitosti chodia, do akých podnikov chodia. Toto sú všetko rôzne témy, ktoré teda aj v tom výskume mesta nás zaujímali a vlastne aj zaujímajú ešte, lebo tie trendy rozvoja sú rôznorodé. A aby som sa vrátila ešte aj k tej rurálnej, áno, existuje aj tzv. Vidiecka alebo rurálna antropológia. Znova je to prevažne teda ten záujem o ten vidiek. A v súčasnej dobe je to všetko veľmi prepojené už, aby sme neboli tak strašne teoreticky vedeckí, ale aby sme naozaj snažíme sa prinášať aj nejaké výsledky aj pre buď teda tých, čo rozhodujú, teda tých nejakých policy makerov, tých ľudí v samosprávach a takisto až po teda vyššiu úroveň politickú, že teda prinášať na základe týchto výskumov aj nejaké analýzy dát, prečo sa nám ten vidiek vyľudňuje, prečo nám odchádza toľko mladých ľudí do zahraničia, prečo sa tu nedá ešte viac pritiahnuť turistov, ako hoci ten potenciál tu je. Čiže aj toto sú veci, na ktoré chceme odpovedať a snažíme sa teda, vďaka tomu, že sa rozprávate s ľuďmi, aj zistíte, že kde je pes zakopaný a kde je problém aj na tom vidieku, alebo aj v tom meste. Teda. Asi každý by povedal, že ja viem, prečo sa vyľudňuje a potom príde antropológ a povie,
25 dôvodov, prečo je to tak a 25, prečo to tak nie je. Že čím hlbšie sa na to pozriete, tým viac odpovedí. Ešte by som možno k tomu, ak môžem, aby mi neušla myšlienka, že obrovský trend je teraz minimálne v Európe prepájanie mesta s vidiekom. Už to nie je, že nech si mesto je obrovské jedno a tam nejaká suburbia, nejaké tie prímestské dedinky, kde ľudia potom idú bývať do roboty, idú do mesta, vrátia sa do... Ale ten širší vidiek, veľmi veľký je teraz trend, a má to aj také slovo, ktoré som v živote nepočula, iba teraz, keď som sa trošku čítala niečo na túto besedu, Rurbanomics, nedá sa to ani prečítať. To je trend, ktorý naozaj sa snaží prepájať aj malé mestečka so širším vidieckým okolím. Samozrejme, čo k tomu potrebujeme, ako som teraz išla z Bystrice autom, tak som si uvedomila, že toto nám tu chýba a to sú dobré cesty, teda to prepojenie aj s tými mestečkami, tak diverzifikovať, zrôznorodiť tú malú ekonomiku aj v tých malých mestách a v tom vidieku, že viac nejakých malých podnikov, viac toho mäkkého turizmu udržateľného, ako prilákať turistov do tých, alebo nemusia to byť davy Číňanov, ale stačí teda aj domácich turistov ako prilákať. Takže toto prepojenie je teraz, strašne veľa sa o tom hovorí. Je to aj tým, že už tá infraštruktúra sa predsa len zlepšuje, napríklad pokrytie internetom. Máte veľmi veľa, naozaj už je veľa mladých ľudí, profesionálov, mnohí z nich sa vrátili zo zahraničia, chcú byť tu a žijú na lazoch, kade-tade po Slovensku. Naozaj, ak majú internet, môžu pracovať teraz hocikade, lebo majú zamestnania také IT-čkárske a kadejaké iné, ktoré nepotrebujú sa presúvať niekde do roboty, ale môžu pracovať z domu. A pandémia nám ukázala, že je to možné. Takže aj toto je trend napríklad, ako prilákať mladých ľudí, lebo nie každý je teraz... Zase si nemyslíme, že 100% aj mladých ľudí je takých, že všetci musia mať na sebe, ja neviem, butonku, kabelku a Calvina Kleina. Nie, ten konzum mnohým už ide na nervy a práve všetko videli, už po svete pocestovali a chcú práve žiť absolútne v súlade s prírodou, v pokoji a tak. Čiže aj do malých miest sa nám sťahuje dosť veľa mladých profesionálov. Ja som práve prednedávnom zistil, že Bratislavčan prišiel do Dolnej Strehovej na farmu pomáhať, kydať hnoj, aby si oddychol od roboty bratislavskej. Tak už funguje aj takáto. Máme pred sebou knižku, ktorú som ako prvú od vás čítal. Veľmi ma zaujal ten názov, čo je to globálne a čo je to lokálne. A máme ju aj tu, myslím, v zozname. Tam sú vlastne opísané také bežné mestá, Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica, Zvolen, Bystrica, Trenčín, veľmi pekný článok. A každé je opísané úplne inak. Každé to mesto pristupuje trošku inak k svojmu rozvoju, ale aj trošku inak k tomu výskumu vlastných potrieb, vlastných občanov. A čo myslíte, prečo je to tak dôležité, aby sme na každé mesto, napriek tomu, že žijeme v jednej globálnej dedine, mali každé mesto tak trošku iné, aby sme sa nedostávali do nejakých stereotypov? Tak treba si uvedomiť, že každé to mesto vznikalo trošku v iných podmienkach a v iných aj historických, aj geografických, aj klimatických, ekonomických, sociálnych kontextoch a podmienkach. Čiže už aj to ovplyvnilo naše mestá veľmi, samozrejme. Iné boli banské mestá, ktoré mali tých nemeckých ťažiarov a bohatých mešťanov. Iné boli tie malé vidiecké mestá, ktorých je prevaha na Slovensku. Čiže už to nejako predurčuje aj ten vzhľad tých miest. Ale samozrejme s globalizáciou nám tu prišli tie reťazce, tie rovnaké značky všade a rovnaké shopping centra a developeri, ktorí chcú budovať, stavať, niekedy aj bezohľadne pomerne. To sa nám vrátilo, ale na druhej strane tá globalizácia
treba sa na ňu pozerať aj z pozitívneho hľadiska, pretože núti mnohých ľudí sa zamýšľať, že nechceme, aby to tu bolo všetko rovnaké a snaží sa vlastne, ľudia sa mnohí dostanú do tej aktivistickej nejakej roviny, že nechceme, aby to tu bolo rovnaké a práve preto musíme rozmýšľať, čo je v našom meste odlišné, čo je úžasné tu a preto, aby sem prišli mladí ľudia žiť alebo aby sem prišli tí už spomínaní turisti. Čo je to unikátne pre naše mesto? Každé mesto má niečo unikátne. Aj vy máte hrad krásny, máte gaštany a gaštanové slávnosti a ja viem, že tie gaštany sú, bohužiaľ, je to problém, ale stále si myslím, že by stálo za to napríklad to pestovanie gaštanov a celá ten spôsob života, kultúra spojená s tým, aby sa zapísal na reprezentatívny zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva. Má to ten potenciál určite. Lebo tie prvky na tom našom reprezentatívnom zozname sú veľmi rôznorodé a toto určite by tam zapadlo. To by bolo pekné. Čiže to som len chcela, že tá globalizácia nás môže prinútiť aj rozmýšľať o tom, že v čom sme špecifickí a začať sa o to lepšie starať, aby sme to. Lebo sú prvky a veci, ktoré už aj za socializmu už takmer aj zanikli, alebo zabudli sme na ne a to sa zdalo sa to, že to je niečo také starinárske a tak. A práve aj vďaka globalizácii, ale aj vďaka demokratickému zriadeniu našli sa mnohé skupiny aktívnych ľudí, občanov, ktorí sa začali o veľmi dobré veci starať vo svojom vlastnom prostredí. Nečakajú na čo štát, teraz za mňa nech to urobí a tak, ale sami pridávajú ruku k dielu a snažia sa oživiť vlastnú kultúru a tie špecifické prvky, ktoré v nej sú v tej ktorej lokalite. No a bavíme sa celý čas o mestách a dedinách, ale aký je rozdiel teda? Nie, aký je rozdiel, to vieme intuitívne, ale ako sa dá definovať, čo ešte je mestom a čo nie? Lebo Modrý kameň má špecifickú úlohu, postavenie teda, že keď som čítal napríklad veľmi dobrú knižku, sa mi to javilo, že udržateľnosť malých miest, po Amerika to bola USA, a tam bola hneď prvá veta, že medzi malé mesta rátame tie, ktoré majú do 50 000 obyvateľov, tak vravím si, no aj Ružomberok, aj... A teda Modrý kameň má veľmi, veľmi špecifickú. Tak ako by sa to dalo nejako oddeliť? Z toho veľkostného hľadiska fakt je, že sú rôzne definície. OSN má jednu definíciu, to má, myslím, že 20 000 je ten limit pre mesto, pre OSN, potom je nejaký medzinárodný štatistický úrad, podľa ktorého sa mestá tiež, a tam je hranica 2000. Ale keď idete od krajiny k Ukrajine, tak sa to strašne líši. Napríklad Island má hranicu pre mesto 300 obyvateľov. Kanada, myslím, 500. Japonsko 50 000. Čiže každá krajina to má ináč, pretože na Islande je tých miest málo, pravda, že sú maličké, ale akože rátajú sa medzi mestá. No, tých kritérií, že čo je mesto a čo nie je mesto, je veľa, pravda, že podľa rôznych veľkostných, ako som povedala, cez historické, cez geografické, že nejaké nížinné, horské. Potom funkčné hľadisko je dôležité, že máme napríklad taký spomínaný Žiar nad Hronom, to je vyslovene priemyselné mesto, ktoré naozaj vzniklo okolo závodu. Sú kúpeľné mestá, sú turistické mestá, sú univerzitné mestá, ako Cambridge, Oxford, to si hneď spájate s univerzitou. Čiže tých kritérií je veľa, ale z toho antropologického hľadiska my vždy sa na to mesto pozeráme tak, že predsa je len také rôznorodejšie ako tá dedina, že má viac rôznorodejších obyvateľov, často niekedy aj etnicky rôznorodých, aj viac náboženstiev tam môže byť, sú tam rôzne sociálne skupiny, rôzna vzdelanostná úroveň. Čiže to miesto je akože rôznorodé a tým pádom by malo byť aj trochu také otvorenejšie a tolerantnejšie to mestské prostredie, pretože sa stále stretávate s nejakou inakosťou, aj na ulici, aj tak. Jasné, že
je to ťažšie v prípade 1600 obyvateľov, kde sa takmer všetci aj aspoň z videnia poznáte, a je to iné v polmiliónovom anonymnom meste, kde samozrejme si musíte na tú rôznorodosť zvyknúť, lebo ináč tam nemôžete žiť. No. Takže asi tak k tomu. No a čo ešte je mestotvorné? No tak za socializmu boli také na to naozaj definície veľké, že teda mesto musí mať paneláky nejaké. Mesto, že... Ale máte tuto takú, tá tehlová, je to, tie bytovky. Takže predsa len tu je aj taká mestská výstavba, že musí mať teda nejaké námestie, že musí mať samozrejme kanalizáciu a elektriku a toto je jasné, ale to boli jedna z vecí v tých definíciách. Že by malo mať polikliniku, lekáreň, knižnicu, kino a čo tam ešte bolo, že toto sú akože veci, ktoré by mesto malo mať. No ale dnes sa tak striktne na to už nepozerá. Ja si stále, v mojom ponímaní stále Modrý kameň je predsa len mesto, mestečko, takže verím, že si tento status aj zachová. A to som sa chcel práve opýtať, lebo často sa šepká, že keď nám zoberú poštu a keď toto, tak ešte aj ten štatút mesta nám zoberú. Stáva sa to, keď niekto nesplňa tie podmienky? Myslím si, že teraz až tak nie už, ale fakt je ten, že ochudobňuje to veľmi to mesto, keď sa takéto veci udejú, že zoberú poštu alebo čo. Napríklad, to teda prejdem trošku iný príklad je to, ale stále hrozí, aj v týchto hontianských dedinkách, aj v Hrušove som počula, že zavrieť školu. No to je úplná katastrofa. Úplná katastrofa, keď sa zavrie škola v dedine napríklad, pretože fakt už... Jednak tie deti, keď začnú inde chodiť, aj tá istá vzdelanostná úroveň a tá škola je veľmi dôležitá v tej lokalite. Naozaj je to istý taký pevný bod, ktorý je aj pre to mesto, aj pre tú dedinu, kde tu tá škola je veľmi dôležitá. Takže ak takéto veci sa stávajú, že tak lekáreň bude v Krtíši, stačí, keď je, alebo také, tak no nie je to dobré, lebo fakt je ten, že to sťažuje ten život v tej lokalite určite a tým pádom aj mladí si povedia, ale tu nič nie je, tak ideme preč radšej. No takže ja pevne verím, že si teda Modrý kameň ten status mestečka zachová. No a je to určite trošku aj vo vašich rukách asi to, že aké aktivity v tom meste budete robiť, ako ho spropagujete v tom širšom okolí alebo v tom cez ten turistický ruch nejaký a tak. Čiže... Budeme na to myslieť. Poďme ďalej trošku, lebo... Čas kvapí. V jednej knižke spomínate, teda v jednej, máme ju tu tiež Za hranicami vedy, ako sa veda môže priblížiť k ľuďom. Už ste to aj načrtla, že nie je dobre, keď vedec sa zavrie do svojho laboratória a o 25 rokov ide na dôchodok, ale keď chodí medzi ľudí, všetko, čo zistí, tak daruje naspäť svetu. Skúste nám povedať trošku o týchto fotkách napríklad, alebo čo je to angažovaná veda. Toto je William White, ak sa nemýlim, ten naľavo, ktorý v Amerike poprvýkrát v New Yorku robil takýto výskum verejných priestranstiev, že teda pozoroval, fotil na kamery, na fotoaparáty určité miesta a sledoval, kde teda je najviac ľudí, čo tam robia, prečo niekde zase nie sú žiadni ľudia, hoci si mali aj kde sadnúť a nikto tam nebol. No tak vlastne toto bolo, aj zistil, že vlastne ľudí priťahujú iní ľudia. to je fakt, že chcete ísť tam, kde je veľa ľudí. Ale to bol taký prvý výskum, ktorý prispel naozaj aj ku konkrétnym riešeniam potom v New Yorku, že došlo tam k novému urbánnemu plánovaniu, kde aj na základe jeho výsledkov, čo zistil, že kde ľudia stoja, kde sedia, čo tam robia, všetko, tak na základe toho vlastne došlo aj k niektorým zmenám v tom urbánnom plánovaní New Yorku. No, v súčasnosti sa dosť používajú už tieto metódy, aj participatívne metódy. Nakoniec my to máme aj v zákone, že jednoducho mali by sme pri každej
nejakej verejnej stavbe, ktorá sa robí, by malo dôjsť aj k tým procesom tzv. Participatívneho plánovania. To znamená, že rozprávať sa s občanmi, ak tu chceme postaviť benzínovú pumpu, či teda s tým súhlasíte, lebo vám vytneme celý parčík tuto. Jednoducho tí ľudia, ktorí používajú ten priestor, my, občania, musíme mať možnosť sa vyjadriť k takýmto veciam. Ale ešte to veľmi nevieme a ani sa nám nechce. Aj nás pozývajú na takéto stretnutia, že robí mestský úrad nejaké stretnutie v Bystrici, je to teraz populárne veľmi, lebo sme súčasťou takej siete miest, volá sa to Open Governance Partnership, čiže otvorené vládnutie a sme partneri v takej veľkej sieti, čiže musí mesto niečo robiť, lebo má projekt, no ale neviem, poviem to úprimne, náš pán primátor až tak nie je zanietený za takéto veci, no ale robí sa to a Čiže robili sa veľké debaty s občanmi teraz na nejaké také tie zelené vnútrobloky medzi Činžákmi alebo na námestie Slobody, tam, kde ten Lenin býval, že čo s ním, to je taký blbý priestor nejaký, že ako ho teda zmeniť, zlepšiť. Tak sa robil aj prieskum medzi občanmi, nejakých 3000 až odpovedí k podivu prišlo, že čo by si tam vedeli predstaviť. Nech sa občania vyjadria, ktorí ten priestor tade chodia každý deň a čo tam chcú mať. Čiže je veľmi dôležité zapájať ľudí, ale naozaj u nás ešte máme trošku s tým problém, že nie sme my nejakí superaktívni občania, povedzme si to na rovinu, že keď nám príde nejaká pozvánka do schránky, že príďte na participatívne nejakú debatu o námestí, na čo by som tam chodil, ja aj tak nič nezmôžem a tak, ale trošku je to aj naša chyba, lebo zmôžeme dosť aj my občania. My sme zvrátili teraz aj veľkú prestavbu mestského parku, my občania, primátor nás nenávidí za to, hrozne viacerých, lebo sme naozaj, bol to veľmi zlý projekt, ktorý tam mal byť taký malý Disneyland, by z nášho mestského parku, ktorý je aj národnou kultúrnou pamiatkou, chceli urobiť také vysvetielkované, všetko hrozné. Tam žijú aj zvieratá, čo no absolútne to nebolo vhodné, nebolo to s občanmi predebatované, tak sa podarilo zastaviť ten proces, ale až súdnou cestou, lebo tam bolo veľa pochybení, čo úrad urobil. No, čiže dá sa zastaviť veci, aj zlé veci a zmeniť a teraz to už išlo riadnou súťažou, pekne všetko a tak, ako má byť. A aj teda s pripomienkovaním občanov. Čiže je dôležité, aby sa občania zapájali do všetkých týchto procesov, ale trošku teda musíme aj my občania chcieť a musíme sa snažiť trochu viac, asi je to aj v našich rukách. No je to možno aj za to, že veľa ľudí o tom nepočulo a nevedelo to, nevie tú participáciu si predstaviť a nezažili ju na vlastnej koži, ale tu máme pár príkladov zo Slovenska, teda už je to aj na Slovensku táto myšlienka. Tu máme Trnavu, Prievidzu, a tam je dole Hlohovec. Trenčín je veľmi dobrý v tomto. Takže vlastne trošku tie mestá, ako keby pri tom Trenčíne a v okolí sa tak navzájom inšpirovali. A musí to chvíľu... Vyslovene na viacerých týchto samosprávach majú oddelenie participatívneho plánovania už, čo sú ľudia, ktorí robia tie stretnutia s občanmi a tie fokusové skupiny, ako sa tomu hovorí, a vyslovene to organizujú tieto veci. No asi taký najznámejší je participatívny rozpočet. To je vo viacerých mestách, aj u nás v Bystrici, že teda je vyčlenených, myslím, že v Bystrici 50 či 60 tisíc eur na zrealizovanie nápadov od občanov. A je to súťaž, obyčajne okolo 20, mohlo by byť aj viac, tých projektov, ktoré nejaký projektový zámer občania, nejaká skupinka občanov urobí. Nemusí to byť občianske združenie, ale iba bežná skupina občanov. Chcú prerobiť nejaký verejný priestor na detské ihrisko napríklad a tak a idú do súťaže s takýmto nápadom, no a vlastne potom občania hlasujú o tom, že ktoré projekty treba podporiť a na základe toho vlastne si títo občania dostanú tých, 4 000 na to ihrisko napríklad. No, čo mňa zaujalo nesmierne, že napríklad taký Melbourne, neviem koľko miliónov má obyvateľov,
už prešiel na 100% participatívny rozpočet a už len občania rozhodujú. Je to riadený proces veľmi, ale vyslovene celý rozpočet mesta ide cez účasť občanov. To je teda riadne, to ma prekvapilo. Ešte počkáme chvíľu, ale snáď teda môžeme začať nejakou malou sumou, nie? Z rozpočtu mesta. Dobre, prejdime ešte k vašej najnovšej knižke, pretože aj tam je veľa zaujímavostí. Kultúrne dedičstvo a turizmus v 21. storočí. Nie je to obyčajná knižka, tiež ju tu máme, priniesla ste nám, ďakujeme za to. Ale mňa tam zaujali myšlienky komunitného turizmu alebo spolutvorba kultúrneho dedičstva, pretože väčšinou sme naučení, že tam je hrad, to je naše dedičstvo a vážme si ho. Tam je socha, vážme si ho. Ale čo to znamená, keď komunita tvorí svoje kultúrne dedičstvo a stará sa o ten udržateľný turizmus? Tak ten komunitný turizmus je taká dosť nová forma turizmu. Začal sa skôr v takých tých ekonomicky odľahlejších a chudobnejších krajinách, kde naozaj tí ľudia nemajú takmer žiaden príjem. A väčšinou teda je organizovaný cez nejakú mimovládnu organizáciu alebo cez tú komunitu ľudí, ktorí si povedia, že chceme sem prilákať nejakých turistov. V súčasnej dobe je už veľa turistov, ktorí všade boli, všetko videli, ležali na všetkých plážach sveta, už nevedia od dobroty, kde by ešte išli a chcú si zažiť úplne bežný lokálny život. Chcú napríklad bývať možno aj v rómskej osade, chcú pár dní, možno aj týždeň, 2 týždne pobudnúť s tými ľuďmi, chcú vidieť, ako žijú, aby lepšie poznali a pochopili ich spôsob života, ich kultúru a všetko. Čiže s nimi jedia, zapájajú sa aj do práce a je to naozaj stále viac a viac rozšírený a populárny turizmus, ktorý samozrejme sa pod ten udržateľný aj turizmus podpisuje, pretože nebývate v nejakých drahých rezortoch a v takýchto oných, ale naozaj podporujete tú lokálnu komunitu, čo je veľmi dôležité. A sú rôzne odnože už tohto takéto, čiže naozaj je už veľa ľudí, ktorí úprimne chcú vedieť, ako iní ľudia v iných krajinách žijú a sú ochotní aj menej luxusné bývanie zažiť, sú ochotní sa zapojiť do toho komunitného života. Čiže je to tiež niečo, čo u nás na Slovensku ešte veľmi nefunguje, ale viem si to predstaviť, že by to fungovať aj mohlo. Napríklad Modrom kameni. Začali týmto projektom. Keď prídete na budúce, tak budeme mať nejaké takéto novinky. Dobre, ja vám pekne ďakujem za to, že ste tu bola. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že máte množstvo ďalších vecí, ktoré by ste nám vedela povedať, ale my sa určite veľa z nich aj dočítame. A na záver nášho bloku si dovolím pustiť jedno krátke video. Ja vám ho trošku skrátim ešte, lebo má 10 minút, ale je to výstup z jedného projektu, ktorý robili sociológovia vo Filadelfii. A oni skúmali vlastne vyľudňovanie niektorých mestských štvrtí vo Filadelfii, zamerali sa na jednu černošskú štvrť, skúmali, aké tam boli domy, akí tam boli ľudia, ktorí tam žili a spovedali ich. No a stalo sa také, že sa dozvedeli, že sa bude búrať jeden dom, tak si ho išli pozrieť a spravili takú udalosť, že pohreb tomu domu. Zavolali tam komunitu, zavolali farára s gospelovým zborom, mali tam rôzne tie bežné prezentácie, ktoré majú teda také príhovory. A vizuálni umelci dvaja spravili kontajner, ktorý bol teda dovezený, ho prerobili na truhlu. A teda všetky tie súčiastky toho domu sa dávali do toho kontajnera. A chcem vám ukázať aspoň...
Funeral for a Home will commemorate the lives and the stories that homes contain. Think of your home. Think of your house. The stories that are Myslíte told. na svoje domy, This memorial home na tie going príbehy, service ktoré v tých will domoch sú. coincide with the building demolition as an opportunity to celebrate the lives of the homes Že aj ten that this pohreb domu home has vlastne je touched. príležitosťou, aby sme oslávili tie ostatné, ktoré ešte prežijú. And to those four walls. And I feel that most Čiže toto sú people tí sociológovia, ktorí tam skúmali ten dom, teda tú komunitu. And to give it a proper memorial service. Particularly, you know, Toto sú napríklad záznamy, ktoré našli. though, you see that block was developed as early as the Jednotlivé mená 1870s. obyvateľov at a tých domov. time from about 1895 to about 1920, Philadelphia was putting up houses almost about the rate of 10 Kto tam a day. žil, koľko mali detí, vlastne oni išli aj po tom jednom konkrétnom dome na záver. Čiže našli konkrétnu majiteľku, ktorá v tom dome bývala. Primarily as a single mother. She worked as a seamstress for the winemakers department. Toto je ten kontajner prerobený na truhlu. Inside that looked plush. I think it was like. Had a beautiful home again, and Roger, again, he had everything. Toto je pamätník, ktorý sa tam ako 6-ročný hrával s tou pani. Toys that you want, Roger had it. So when 6 years old, and like I said, it was 9 of us in my family, a lot wasn't going around. We could always go to Roger and get all the best. We are here to remember the past. We are here to reflect on the present. We are here to Sme tu, look aby sme si for the pamätali future. minulosť. When I think of 3711 Mellon Street, I think of Aunt Leona and Roger, living in the big town of Philadelphia. My grandmother would bring me here to visit Aunt Leona when I was small. I have a Rozpráva o tom picture of dome, o my tej mother pani. and Aunt Leona and me as a baby, and I was sitting on her lap. To je, tá Let pani je this toto house dievčatko be, na tých kolenách. this whole thing be a way to join people together and realize that if you can have a funeral for a house, there's a resurrection. That's right. And the resurrection should be the neighborhood. Že jeden pohreb domu môže byť skriesením nášho susedstva. This structure will disappear. What remains are the memories of what happened while it stood here. Let us never forget 3711 and the other attached homes that were here. The attached homes that created the community of Mantua. Na všetko, čo si pamätá ten Down the dom. way, the Black Bottom. This, our home, where many of us were born and raised. No a na záver mali aj kar a mali tam asi 200 ľudí na tej ulici a bolo to veľmi milé a hlavne ten projekt, ja keď som si ho uvedomil, že predstavte si, koľko je v Modrom kameni obytných domov, ktoré sú už rozpadnuté, spraviť jednému takémuto domu pohreb, čo by to spravilo s komunitou. Ešte raz pekne ďakujem.